Na plný. Peňazí je ako pliv, takže žiadny hnev, spolieháme sa. Na Čunder, baby, baby, čunder, baby.
všetko zodpovědná. Stát sa ženou, byť dospelá, od malička si to chcela, to si chcela, to si chcela. Možno, že sa nenazdáš a bude z teba koza stará, tak preto iba dodám rico, pico, chybí, hurá! Že zostaneme pri tej našej téme, že my mladí to hádam dáko prežijeme, tak poďme na to pivo na ulici ako kosmonaut. Ale radšej zostaneme pri tej našej téme, že my mladí to hádam dáko prežijeme, tak poďme na to pivo na ulici ako kosmonaut. Mám taký dojem, že tu máme ďalšieho poslucháča, koho máme na linke. Žanetka, tak koľko typuješ? 15. No nie si ďaleko, skúšaj, skúšaj. Ďalšia odvážna je? Jožo z Hospodák. Prepáč, Jožiko. No nič, nič. No aká bola otázka? Ja myslím, že dáme šancu niekomu ďalšiemu. Každému je to jasné, kde toto všetko viazne, že tu do chorobu si vezme do hrobu. Do sveta chodí spoznávať ľudí, po sexe na kuráž spravila reportáž. Tam tararara!